Dúfam, že ešte dlho to takto bude, že si tu budeme pobudnem všetci. Ešte. Áno, jasné, pobudneme. Čas. ¿Qué haría si Jennifer ya no estuviera? Ty si skúsenejšia. O čom je život? Wow. Ja upřímně nevím. Dokázal si věci, které jsem nedokázala já. No, dokázala spoustu věcí, které já jsem ještě nedokázal. Třeba vychovat děti. Takže za to tě zase já moc obdivuju. Myslím si, že je to super, být je ta skoro jako mama. Pues a veces tengo miedos. A veces digo, pobrecita, ¿qué pasaría si no estuviéramos nosotros? O si es cierto que depende muchísimo de nosotros. Veľmi nečakane. Mi tatino zomrel. Jedného dňa išiel do roboty a už sa potom nikdy nevrátil. Ešte som nezažil takú blízku stratu človeka? Áno, myslím si, že život je zraniteľný a nemôžeme ho len tak brať ako for granted. Vím, že každému ten den jednou přijde, ale u mojej maminky sa toho obávam, pretože jej mám neskutečne moc rád. By mne na to vychybil asi tvoje podpora, kterou mi v životě dáváš. Pak by mě chybělo určitě tvoje obětí, to by mě chybělo moc. Y siempre le digo que no se preocupara, que ya estoy yo, que yo tengo un buen trabajo, que yo estaría por ellos, pero viendo la relación que tiene con sus hijos, no sé si sabría gestionarlo. Určitě se těším, až budu mít vnuky. Jenom abych měla ještě dost síly, víš, aby nepřišli pozdě. Aby nepřišlo moc pozdě. Tak si všetko vykladať z tej horšej stránky, takže asi pozitívne myslieť. Myslím si, že aj celkovo, čím som staršie, že vidím, že materialistické veci sú nie až tak dôležité, ako hlavne také konekcie, spojenie s ľuďmi v mojom okolí. Rodina je najdôležitejšia, si myslím. No. Bueno, últimamente no tenemos mucho tiempo o no sacamos mucho tiempo para hablarnos de nada, de nosotros. Pero bueno, tú sabes que que te quiero muchísimo. Určite, budeš babička. Tak? Jo. Ja myslím, že ty budeš skvělá babička úplně. Tak. Ráda bych. A ja som rád, že ťa mám. Veľmi rád. Je si pre mňa ako druhá mama. No, ďakujem.